Dobrý večer, Heathrow. Aká rozkošná pristávacia dráha. Ahoj. Ahoj. Vysvetlíš ten klobúk? To nie je klobúk, ale sombrero. Sombrero je po španielsky klobúk. Vážne? Znie to zložito. Prečo to nevolajú klobúk? Kašlem na to. Ránko? Ahoj. Cameron Diaz, senior. Cameron Diaz? Nerieš to. Jasné. Ako bolo včera? Výborne. Zamiloval som sa. Walden je teraz môj grande chiquita. Počúvaj. Nepáči sa mi, že si zo mňa uťahuješ. Prepáč. Otvorím. Vedel si, že vie po španielsky? Zoe, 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 Zoe. Bridget? Nemôžem podpísať ten rozvod. Milujem ťa a chcem ťa späť. No, do frasa. Počkaj, nie. Nechápem to. To ty si chcela rozvod. Ja viem, myslela som si, že ho chcem, ale potom som to videla, nemohla som to podpísať. Aj chihuahua. Prestaň. Prepáč to ten klobúk. Deje sa niečo, nevyzeráš šťastne. Nie, mám sa super, ale čo ten doktor, s ktorým si chodila? Alex, Videl som ho, je to muž snov. on hľadal iba náhradu. Áno, ale niekedy to dopadne dobre. Zober si, Abe Lincoln stretol svoju ženu po rozchode a vydržalo im to dlho. Až kým, vieš... Nevedel som, že sa Lincoln odbachol. Koľko žien si od nášho rozchodu mal? No, Je to pastaň, odpovedz. žiadnu významnú. Áno. No, nedržal som práve celibát. Nie. Ale nebol som ani štetka. Áno. Dobre. Poďme hore. Vážne? Nechceš ísť? Áno, chcem ísť, ale nemali by sme spomaliť? Boli sme 15 rokov manželia. Tak poď. Dobre. Čau. Ahoj. Ahoj. Ako môžeš žiť s takými divnými ľuďmi? Tak, čo bude teraz so Zoe? No, pokiaľ sa nemýlim, obidvom bude klamať, až kým to celé nepraskne a každej z nich ublíži a on ostane sám a zronený. Blbé, neexistuje lepší spôsob, ako chodiť s dvomi naraz? Jake.